Od pádu komunizmu a nežnej revolúcie ubehlo už 28 rokov. Do slobodného sveta sa narodili celé generácie mladých ľudí. Ako túto udalosť vnímajú naše mladé generácie, sme sa pýtali priamo v uliciach mesta. Považujem to za veľmi peknú vec, čo teda urobili, a je to taký základný kameň tej demokracie, že ľudia sa neboja vyjadriť svoj vlastný názor a proste je to fajn. Nevnímame, no, nevieme o tom veľa. Tak som určite vďačná ako človek, lebo síce som toho nebola súčasťou, ešte som neexistovala, ale dnes tomu dňu vďačím za veľa, takže určite cítim vo svojom vnútri veľkú vďaku. Tak by som povedal, že to bolo možno aj lepšie, neviem. Momentálne to nemá na mňa zatiaľ žiadny vplyv, aspoň myslím. Ale čo sa týka trajšej doby, tak na tých ľudí, ktorí žili v komunizme, si myslím, že pre nich táto doba je, myslím, že horšia. Tak ja to neviem porovnať, keďže som v tej dobe nežila a nejako sa s tým ani nezaoberám, ale tak myslím, že všetko bolo lepšie ako táto doba. Určite to, že naši predkovia, alebo proste naši starí rodičia sa rozhodli nežiť v takom stave, akom žili, v takej spoločnosti a niečo pre to urobili a určite by sme si z toho mali brať príklad. Mali obmedzené možnosti, boli také podmienky dobré na žitie a teraz máme rôzne podmienky a môžeme chodiť do zahraničia, študovať tam a predtým sme boli vlastne akoby uzavretá krajina. Bolo lepšie, to bolo vtedy, keď musíme aj robiť všetci, nie? No, tak to bolo dobre. Aspoň neboli leniví ľudia ako teraz a bolo väčšia rovnováha ako v svete. Nebolo že toľko, že napríklad niektorí mali veľa a niektorí teraz nemajú nič. Bola väčšia akože taká tá rovnováha. V spoločnosti to určite pomohlo. Kvitujem. Muselo sa to udiať. Nič nezostávalo. Však taká doba, ktorá fungovala hen tak, tak to nemohlo dlho vydržať. Neviem, je to cool. Tento režim, v akom teraz žijeme, mi celkom vyhovuje. Kapitalizmus je taký zaujímavejší. Som rád, že sme tu, kde sme. Keby nežná revolúcia nebola, tak proste dnes nemôžeme cestovať. Dnes tu nemáme relatívne prosperujúcu spoločnosť, takže určite to vnímam pozitívne. Takisto sloboda prejavu, akože je tu strašne veľa pozitívu.